Slovenia. Taliansko, Italia.
Takže si začít na úvod, je to lepšie, čo vám vieme ponúknuť, ale teraz to budeme stupňovať. Tam sú oveľa dynamickejším, ide argentínske tango. Yeah.
tohto finále juniorov štandardných tancov považujte Dalia Pehli aj za takú malú ochutnávku toho, čo tu bude zajtra. Dnešný deň to prekladali tancovať po Skalerické a budete to svetkom aj v rámci galaprogramu. Zajtra však sú na programe vo väčšine tance štandardné, takže milovníci štandardných tancov prídete aj zajtra. Bude sa na čo pozerať, zase s podaním všetkých vekových kategórií, od tých najmenších juniorov, ešte mladších ako títo, až po seniorské tanečné páry. Teraz však nasleduje posledný finálový tanec a až vám je to trocha ľúto, tak im ešte raz zatlieskajte, aby podali patrné výkony.
vyhodnocovajú v Košiciach také vysoké to prvé miesto. Len preto, lebo majú na tam najvyššieho primátora. Maximálne 18 rokov a čakajú nás palca z Latinskej americké Next Competition, WBSS Open Youth Latiny, aj Ask Judges.
Děkuji za to. Tak to bylo ten první soutěžní tenis, nasleduje další kubánská čača. Yeah.
Vážené publikum, keď sa tak na vás pozerám, nedá mi inde upozorniť hlavne pánov, že tradične sa na parkete majú do 18 rokov, prosím, hej? Takže skúste sa stáť tak, len upozerať od teraz, ale dneska nemôžete stále rovnako, lebo si myslím, že sú fantastickí a budú takí aj v ďalšom tanci, ktorý je španielské paso dole. Yeah.
Ďakujem, páro. Pane skúsení, thank you, páro. Into your trap.
ďalší tanec. Čo. Seriózne tancovanie má v mojich očiach preto takú veľkú hodnotu, lebo i k veku sa musia postarať o svoje živobytie, rodičia im asi neplatia hodiny tanca, a musia sa nejak starať o rodinu, vychovávať deti, chodiť do práce a popri tom sa udržiavať v dobrej fyzickej kondícii a neustále trénovať, aby dosahovali takéto výsledky. Myslím si, že to nie je také jednoduché, povedzme si úprimne, my ostatní, ktorí končíme pri nejakých pekných seriáloch večera 8. televízii. Ne? Myslím si, že si to zaslúži veľký potles. Aj odvážne, že ste dokázali opustiť panelák a odoprieť si aj modlivé víno a prečo ste sa pozrieť na naše krásne tanečné páry. Krupa! Nasledzuje tanec, ktorý je zvyčajne zaradený medzi latinsko-americké, nepochádza však z Latinskej Ameriky, ale z Európy. Vy, čo ste boli už v Španielsku na dovolenke a trávili ste čas nielen na pláži, ale aj v nejakom tom dvare, tak ste mohli vidieť tam tancovať Španielov flamenco, alebo takzvaný gypsy dance, alebo ste boli aj na vyčiť zápasoch. Túto atmosféru vám navodia páry, ďalším tancom, paso, dobre. Thank you.
očakával som od vás, Košičania, vraj výborne, ale držia pokope. Vôbec to tak nevyzerá. Máte tu rodákov a vidíč. Už som vám chcel povedať, keď ja teda porozprávam v Bratislave, to je taká hamba, ale nie. Dobre, zvládate to, ešte jednu šancu budete mať v poslednom tanci a to je jazz. Sem dnes večer, verím, že sa naozaj nenudíte a že vám rád si pro
programu pomôžeme to najlepšie, čo práve dnes večer ste mohli dostať. Dovolte, aby som medzi nami s ďalšími hostiami už o malú chvíľu tu privítal jednu skvelú speváčku. Speváčku, ktorá spieva naozaj rôzne žánre, i keď taký jej typický, zatiaľ nepomenovaný, je jej Hana najbližšie. Na svojom konte má naozaj viacero skvelých a výnimočných albumov a môžeme o nej povedať, že je skutočne speváčka, či dokonca až viac a skoro umelkyňa v tom najširšom slova zmysle. Verím, že dnes večer vás naozaj poteší spoločne s Alexom Koreňom, ktorý príde o malú chvíľu spoločne s ňou zahrať na saxofón. No to Alexovi Koreňovi hovorím záverne tak trošičku dôležito aj preto, pretože ten saxofonista je skvelý tanečníkom práve tanečného klubu Meteor Košice. A ak si teda niekto z vás myslí, že ak niekto tancuje, nemôže sa ničomu inému venovať, vôbec to nie je pravda. On vás o tom o malú chvíľu presvedčí. No a teraz ešte to meno a priezvisko dámy, o ktorej som veľmi pekne a krásne hovoril, ale ktorú som ešte nepredstavil. A rád by som ju chcel privítať aj spoločne s vašim podleskom. Dámy a páni, Katka Koščová! Ďakujem za pozornosť.
ktorá vás zaujíma rebríček na dnešných párov a páry aj na tejto súťaži získavajú body do tohto rebríčka. Pozrieme sa teda našich semifinalistov, a to hneď v prvom súťažnom tanci, ktorý je samba, Thank you.
Československé hore za jižnější Ukrajinu, kterou momentálně zastupuje. Takže to bylo tak, proto mě představuje druhá skupina. Me acostumbré a estar
toto bol jeden spôsob vyjadrenia vzťahu medzi mužom a ženou. Teraz prichádza iný. Ako tancuje toreador so svojou partnerkou? A čo? Dobre. Yeah.
Thank you.
väčšina z týchto tanečníkov ešte neprekročila prah dospelosti. Verte mi, že vedia, čo je to hudba. Bye.
nás. Myslím si, že po tomto fantastickom výkone budú mať šašky na hlave tam čo robiť, aby udržali vašu náladu a hladku kvalitného tancovania a sú za takéto úrovni. Poďme si predstaviť tých, ktorí by postúpili do finále nášho WSS International Open Fantasy Slavenci. Pán číslo 12, Filip Karasec, Stavina Karasová, Česká republika. Číslo 14, Pana Štátka, Dominika Feketová, Slovensko. Štátka, číslo 15, Kranislava Vyjaši, Jana Hradinová, Slovensko. Číslo 22, Igor Petrov, Anna Arzun, Rusko. A dá tak na Dagmara Rodak, Poľsko. A páčiťlo 85, Kirill Zacharov, Jekaterina Vraľuk, Rusko. Tak, toto je naše slova vlastne v finále. Rozhodstvo budeme mať možno za chvíľu a ideme teda na vám už dobre známy prvý finálový tanec. Brazilská salsa.
Chcete vidieť ďalší šanec? Ako veľmi chcete vidieť ďalší šanec? Ale ďalší sa nejde rúba. Jeden z úťažných mení trvá na 50 sekúnd. Viete, aké je to namáhavé? Vyskúšajte si teda napríklad 90 sekúnd lieska.
keď ste boli predtý taký fantastický asistenci z našej finálovej finančnej party. Ja verím, že taký budete aj teraz, ale nemusíte prísť sa predu. Môžete prísť sa 90 sekúnd počas posledného finálového tanca a počas posledného finálového tanca dnešného prvého kala večera na súťaži Košice Odrada v 2014. Pripomínam, že sledujete finále súťaže na Univerzite International Open, keď sme mali skoro 50 dnešných párov z rôznych krajín Európy a Ázie. A tých 6 najlepších máme pred sebou a medzi nimi sa odohráva aj súboj majstrov, ale o to až po finále. Takže verím, že tých 90 sekúnd požaždajú sa podarí vydržať potles a skúsme to od teraz. Čaj! Italia.